Litanie k svätému životodárnemu krížu. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, uslyš nás. Kriste, uslyš nás. Kriste, vyslyš nás. Kriste, vyslyš nás. Otec nebies, Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta, Bože, zmiluj sa nad nami. Duch svätý, Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Kríž, na ktorom bola ukrižovaná moja láska, buď požehnaný. Kríž, vďaka ktorému som zmierená s Otcom, buď požehnaný. Kríž, na ktorom sa uskutočnila dokonalá poslušnosť Otcovej vôli, buď požehnaný. Kríž, strom života, ktorý priniesol najobdivuhodnejšie ovocie Ježiša, buď požehnaný. Kríž, na ktorom bolo prebodnuté Ježišovo srdce, aby sa stalo mojim príbytkom, buď požehnaný. Kríž, z ktorého vytryskli pramene najsvätejšej krvi Spasiteľa, buď požehnaný. Kríž, z ktorého pramení nevysychajúca rieka milosrdenstva, buď požehnaný. Kríž, z ktorého mi Ježiš odpustil hriechy, buď požehnaný. Kríž, z ktorého mi bola prisľúbená večná blaženosť v nebi, buď požehnaný. Kríž, skrze ktorý mi bol darovaný Duch Svätý, buď požehnaný. Kríž, z ktorého mi bola Panna Mária darovaná za matku, buď požehnaný. Kríž, na ktorom Ježiš žiznil po mojej duši, buď požehnaný. Kríž, na ktorom môj Ježiš všetko dokonal, buď požehnaný. Kríž, v ktorom som Kristova vyvolená duša, buď požehnaný. Kríž, ty matka, ktorá ma rodí pre nebo, buď požehnaný. Kríž, ty kľúč, ktorým sa pre mňa otvára brána neba, buď požehnaný. Kríž, pred ktorým sa trasie peklo a miznú zlí duchovia, buď požehnaný. Kríž, nástroj, ktorým obrábam pôdu mojho srdca, buď požehnaný. Kríž, v ktorom som požehnaná, buď požehnaný. Kríž, z ktorého pramení múdro života, buď požehnaný. Kríž, opora na ceste dokonalosti, buď požehnaný. Kríž, ty most hlbokého priateľstva, buď požehnaný. Kríž, ty prameň útechy na tejto zemi, buď požehnaný. Kríž, v ktorom sa dosahuje úplné sebadarovanie, buď požehnaný. Kríž, z ktorého mi pramení čistá radosť, buď požehnaný. Kríž, ktorý dokonale spájaš moju dušu s Ježišovou, buď požehnaný. Kríž, ktorý rodíš chudobných, Jahveho, buď požehnaný. Kríž, ktorý rodíš svätých, buď požehnaný. Kríž, ktorý ma oddeľuješ od zeme a dvíhaš ma do slávy, buď požehnaný. Kríž, ktorý ma oslobodzuješ od ducha egoizmu, buď požehnaný. Kríž, ktorý spôsobuješ, že sa darujem a obetujem, buď požehnaný. Kríž, ktorý vernosťou korunuješ sľub čistoty zložený v láske, buď požehnaný. Kríž, ktorý vernosťou korunuješ sľub chudoby zložený v slobode, buď požehnaný. Kríž, ktorý vernosťou korunuješ sľub poslušnosti zložený v pokore, buď požehnaný. Kríž, ktorý dávaš chuť životu, buď požehnaný. Kríž, ktorý zakoreňuješ môjho ducha v hlbokej pokore, buď požehnaný. Kríž, ty prameň dokonalej lásky, buď požehnaný. Kríž, na ktorom spočinul môj Ježiš, staň sa mojím. Kríž, v ktorom mal svätý Pavol jedinú chválu na tejto zemi, staň sa ňou i mne. Baranok Boží, ty snímaš riechy sveta, odpusť nám, Pane. Baranok Boží, ty snímaš riechy sveta, vyslyš nás, Pane. Baranok Boží, ty snímaš riechy sveta, zmiluj sa nad nami, modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ty si na požehnanom kríži vyznal opustenosť Otcom,
v strašnej bolesti teba, Spasiteľ kríž držal ako ruky matky, aby si ostal verný v tom hroznom opustení a aby si tak zmieril nebo so zemou a stal sa cestou k Otcovi. Pomáhaj nám vytrvať na ceste kríža, aby sme tak ako ty plnili Otcovú voľu a tak prišli k slávnemu vzkrieseniu. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.